Hi girlies a moje fashion queen a fashion kingovia. Vítajte pri ďalšej epizóde Get Inspired by You podcastu. Takže dneska, ako ste už mohli vidieť a počuť, sa budeme opäť venovať móde. Móde sme sa naposledy venovali v epizóde 24 a minulo sme sa venovali upredovaniu, no a dneska si myslím, že je opäť čas trošku zablúdiť do módneho sveta. Budeme sa ale baviť nie tak o módnych výstrelkoch a o módnych trendoch, ale o tom, čo je to etická móda a prečo je etická móda dneska taká dôležitá. Nie je žiadnym tajomstvom, že móda je odjak živa médium. Móda je a bola už odjak živa médium sebavyjadrovania, kreativity a osobného štýlu. Avšak vplyv módneho priemyslu na životné prostredie, pracovné postupy, no a aj naše komunity sa v posledných rokoch dostalo pod lupu. No a z tohto dôvodu vznikol aj nový koncept etická móda, udržateľná móda, alebo teda slow fashion. Nie je to iba trend, ale udržateľný a zodpovedný prístup k výrobe a spotrebe oblečenia. No a v dnešnej epizóde spolu preskúmame, čo to je etická móda, jej význam a prečo je taká dôležitá pre súčasnosť aj budúcnosť, a to nie len v módnom priemysle, ale aj vo svete ako celku. Takže na začiatok, čo to vlastne tá etická móda je? Etická móda sa často označuje aj ako udržateľná móda a je to vlastne prístup k výrobe odevov a doplnkov, ktorý by mal uprednostňovať blaho ľudí, životné prostredie a aj zvieratá, teda všetkých ľudí a proste všetko, čo je zahrnuté v dodávateľskom reťazci. Tento prístup sa snaží minimalizovať škody, či už sociálne, environmentálne alebo ekonomické, a namiesto toho sa snaží podporovať pozitívne zmeny v módnom priemysle. Kľúčové princípy etickej módy. Ako prvé sú to určite spravodlivé pracovné postupy. Je to jeden zo základných princípov etickej módy a dôležité je to, aby sa zabezpečilo, že každý, kto je zapojený do výrobného procesu, aby sa s ním zaobchádzalo spravodlivo. To znamená platiť pracovníkom životné minimum, poskytovať bezpečné pracovné podmienky, no a samozrejme rešpektovať aj ich práva. Etické módne značky často spolupracujú s výrobcami, ktorí dodržiavajú tieto zásady, čím zaistujú, že pracovníci nebudú vykorisťovaní ani vystavení tvrdým a ťažkým pracovným podmienkam. Ďalší princíp sú ekologické materiály. Etická móda kladie dôraz na používanie udržateľných a ekologických materiálov. To môže zahŕňať napríklad organickú bavlnu, konope, tencel alebo iné ďalšie recyklovateľné tkaniny. Okrem toho podporuje aj zodpovedné získavanie materiálov s cieľom znížiť environmentálnu stopu. Ďalším princípom by mala byť samozrejme aj transparentnosť. Etické módne značky sú, alebo teda by mali byť dostatočne transparentné vo svojich výrobných procesoch, a to od získavania materiálov až po výrobu a distribúciu. Táto transparentnosť tak umožňuje spotrebiteľom a konzumentom robiť správne a uvedomelé rozhodnutia, čiže teda vám, vy, ktorí si kupujete oblečenie. Princíp číslo 4 je zero waste a cirkulárna móda, teda obehová móda. Etická móda by sa mala snažiť minimalizovať odpad a osvojovať si postupy, ako je napríklad strihanie materiálov s nulovým odpadom, ako aj navrhovanie produktov, ktoré možno ľahko recyklovať alebo opätovne použiť. Cieľom je teda odkloniť sa od lineárneho modelu, teda vezmi, výrob a zlikviduj, ale prejsť na obehové hospodárstvo. No a samozrejme posledným kľúčovým princípom etickej módy je aj pohoda a lepší prístup ku zvieratkám. Etická móda sa vzťahuje aj na dobré životné podmienky zvierat. Značky, ktoré uprednostňujú etickú módu, sa často vyhýbajú používaniu materiálov zo zvierat, ako je kožušina, koža a ďalšie exotické kože, a volia alternatívy bez akejkoľvek krutosti. Možno ste určite aj vy už počuli o kože z ananásu, z húb a podobne.
No a prečo vlastne záleží na etickej móde? Prečo je pre súčasnosť aj budúcnosť taká dôležitá? Je to určite vplyv na životné prostredie. Módny priemysel je známy svojim negatívnym vplyvom na životné prostredie, pretože je to jeden z najväčších prispievateľov k znečisteniu a vyčerpávaniu zdrojov. Etická móda sa snaží tento vplyv zmierňovať a to napríklad, ako som už hovorila, používaním udržateľných materiálov, znižovaním odpadu a využívaním etických výrobných procesov. Výberom etickej módy tak môžeme my všetci výrazne znížiť ekologického stopu našu, ale aj módneho priemyslu. Ďalej je to určite spoločenská zodpovednosť. Etická móda podporuje spravodlivé pracovné postupy a zabezpečuje, aby sa s pracovníkmi zaobchádzalo dôstojne a s rešpektom. Podporou týchto etických značiek sa konzumenti aktívne stavajú proti vykorisťovateľným pracovným praktikám, ktoré prevládajú v sektore rýchlej módy, teda fast fashion, a to pomáha vytvárať spravodlivejšie globálne hospodárstvo. Ďalej záleží aj na tom, aby boli uvedomelejší aj spotrebitelia. Etická móda povzbudzuje konzumentov k tomu, aby si viac všímali a premýšľali nad svojimi rozhodnutiami. Podporuje teda zmysel pre zodpovednosť a aj uvedomelý konzum. Keď ľudia robia informované rozhodnutia, podporujú udržateľné a etické značky, môžu tak aktívne prispievať k pozitívnym zmenám v módnom priemysle. Ďalej je to určite aj dlhovekosť a kvalita. Čiže aj tu opäť platí kvalita nad kvantitou. Etická móda často vedie k vyššej kvalite produktov, teda produkty sú v tomto prípade aj trošku drahšie. Investíciou do dobre vyrobených nadčasových kúskov môžu tak konzumenti znižiť svoju celkovú spotrebu a prispieť aj k udržateľnejšiemu a menej plytvanému priemyslu. Ďalej je to určite aj inovácia a pokrok. Etická móda okrem iného podporuje aj inovácie v oblasti udržateľných materiálov a výrobných metód. To prospieva nielen módnemu priemyslu, ale inšpirujú aj iné sektory k prijatiu zodpovednejších priemyslov, teda okrem módneho priemyslu. No a posledným bodom, prečo na etickej móde záleží, je určite aj rozvoj komunity. V krajinách, kde sídli veľa módnych tovární na fast fashion, prináša etická móda miestnym komunitám hmatateľné výhody. A to už napríklad vyplácaním spravodlivých výplat a poskytovaním bezpečných pracovných podmienok. Tak môže etická móda pozbihnúť tieto komunity a zlepšiť kvalitu života pre nespočetné množstvo týchto pracovníkov. Takže ako môžete vidieť, etická móda naozaj nie je iba trend, ale je to hnutie, ktoré dúfam, že má silu pretvoriť celý módny priemysel. Samozrejme, toto sa neudeje zo dňa na deň, ale všetko potrebuje čas. Avšak etická móda určite ponúka svetielko nádeje pre sektor, ktorý je dlhodobo kritizovaný za svoje environmentálne a sociálne prehrešky. Takže pozor, pozor. Keď si na budúce budete kupovať a doplňať svoj šatník, pamätajte, že vaše rozhodnutia majú veľkú silu pretvoriť módny priemysel a aj svet ako samotný. Etická móda nie je iba o tom, čo nosíte, ale ide o hodnoty, ktoré zastávate. Dajte mi vedieť, čo si o etickej móde myslíte vy, či si kupujete slow fashion, aký je váš na to názor, či podporujete miestnu komunitu. Teším sa na vaše komentáre a samozrejme sa teším aj celkovo na vašu spätnú väzbu. No ja dúfam, že sa vám táto epizódka páčila a dúfam, že sa počujeme aj na budúce. Ahoj!